Skrátka, deti. Ako hovorieval Miško do Čelomanskej, čo narobíš? S detma nezatopíš. Sú naše a našich treba mať rád. Kým bol som sám, vážne nič lepšie nepoznám. Dnes už mám čas jedine na holenie. Do kým kusu ti dá? Láska dom za splný synov má. Ale hlavná vec, že naši prišli, takže naši, vítajte, Luisa Garajová-Šramekova a Majo Miezga, vítajte a posadte sa. Vítajte.